aby sme sa dohodli teraz, čo chceme a čo nechceme, lebo podľa toho práve celé leto sa bude pracovať. Strašne ťažko sa dohoduje aj mne osobne, keď neviem vlastne čo, to bude aspoň nejaký taký základný obrázok, nejaká jednoduchá vizualizácia toho, že čo to bude. Lebo ako nie sú to malé peniaze a by sa to chcel vidieť. Ja osobne by som bol celkom za, lebo je to atrakcia, ktorá prijala turistov na námestie, len chcem to vidieť, ako bude vyzerať. Ja sa pokúsim ešte trošku vysvetliť aj, ako tomu ja rozumiem, lebo tiež nie veľmi. Pôvodne sa predpokladalo, že to murivo záberu kostola sa vymuruje dodatočne až na povrch. Ale potom archeologickom prieskume, keď sa tu vyšla celá veľká kvita odborníkov, archeologov, panáčkára, neviem to všetko, tak vyslovene povedali, že oni nie sú za to, aby sa to takto urobilo, technologicky alebo technicky. Že nechcú, aby sa na to staré, originálne murivo napájalo nejaké nové. Takže navrhoval pán Súra, to je riaditeľ KPU, aby sa to murivo proste len zasypalo, oddelilo, pôvodné zostane pôvodné a vlastne len na povrchu v tom trávniku sa vyukladá nejaký kameň alebo nejaké platne, ktoré budú symbolicky naznačovať podobu toho kostola. Toto sa môže vôbec nepáči. Ja sa priznám, teda som odmienil zákazku hrady na Slovensku, kde odkryli Veľkú Moravu a kde sa teda prekrýva nejakými sklami, prípadne akože sa to sprisupňovalo, ale akože robiť len nejakú atrapu, nejakého múlika, na ktorý... Ja reprodukujem to, čo rozprávam. Áno, to potom to potom načo do budúcnosti spraviť. Pozaj si nejaký zákaz. A práve preto my sme... Ak by to takto malo byť, tak sme si povedali, že nemusíme to robiť teraz, pretože pán Súra presadzoval, aby to bolo na ploche, teda celý ten kostol, aby v tej právnej ploche bol ako viditeľný. Ale to je zase kopa peňazí. Tak to je to, čo sa my snažíme presadiť, že aby to bolo naozaj len na tom rozhraní cesty a trávnika. To je stačí tá informácia, ak to má byť zakopané a nad tým niečo nové, len ako to postavené, na ktorý má zmysel pohľad. Bola turistu, ktorý ako zistí, že to je nejaká atrapa, tak nemá tú turistickú odhodu. Tak to bolo myslené v tom projekte, že proste odhalia sa nálezy, zistí sa, kde sú presná poloha a vyznačí sa to v pôdory sa na práve tej ploche alebo povedzme teda toho múrika, ktorý teraz v tejto dobre odhodili kameň. Ale ani predtým sa nepočítalo s tým, že by sa prezentovali tie nálezy nejakým presklením alebo takýmto spôsobom. Neby sa to presklení, skôr že to stávaní nejaký materiál úrovna historických výbudných, ale že vlastne svojho pôvodu sa to dostane hore. Lebo si nie je predstaviť, že to zase teraz. A my sme si to mysleli presne to, čo by hovoríte, a bola som dosť prekvapená z názoru, kde na archeologov a ale to, že sa tam máme prezentovať počas, tak to sme sa zaviazali. A chcem povedať jednu vec, že ja tajne dúfam, neviem, že takýmto spôsobom to bude lacnejšie. Ale nevieme povedať o koľko. Pán Rogi? Sice pani Popovi, je rada na vás skôr, ale ja len takú jednu vetu. Ak si mám vybrať medzi schodišťom pri Prehoníku a chodníkom Prehoníku, kde chodia turisti na zámok, ja si myslím, že by to malo dobre vydelené, ja mal sa urobiť. A medzi týmito vyvýšenými základmi toho kostola, tak ja podporujem radšej opravu toho chodníka pri Prehoníku. Základy. No už to určite nebudú vyvýšené základy, lebo to už vlastne odmietli. Ale my musíme prezentovať tú vrchnú časť. Takže možno tá suma nebude taká, ako je tam navrhnutá, ale nemôžeme si vyberať, že či prezentácia kostola alebo schodov. Aspoň niečo tam musí byť. Áno, ako v tom projekte ten pôdorys vyznačený je. Takže akým spôsobom ho budeme prezentovať, na čom sa dohodneme s pamiatkármi, ale určite o tom budeme rokovať ďalej. Ale musíme ho nejakým spôsobom prezentovať v tej vrchnej časti. Fabula nestačí? Za 600 eur. Fabula. My sme sa s tým projektom zaviazali, že v vrchnej časti námestia budeme prezentovať pôdorys kostola.
teraz spekulovať s tým, že dáme tam jednu kategóriu. Je to už schválený ministerstvo. Jasne, dobre. Tak sa to za prezentácia, či nie, to už prezentácia. Ešte to nakreslené. Ako ja úprimne poviem, že ja som rada, že nakoniec tí odborníci všetci povedali, že sa to nemusí celé domurovávať, lebo to určite by stalo viac peňazí, ako to len vyznačiť v tom trávniku, nie ako jednoducho. Dúfam, že to bude jednoducho a nie draho. Ale nejaký na materiál sa na to bude musieť kúpiť a aj nejaká práca s tým bude spoločná. Áno? Ja mám výhrady k tomuto materiálu, pretože znovu je to materiál, keď sa nevieme jednoznačne rozhodnúť, pretože informácie, ktoré sme dostali, nie sú dostatočné, nie sú jasné a vlastne by sme mali hlasovať za to, že čo odsúhlasíme a čo nie. Sú tu veci, ktoré nepočkajú, alebo teda už sú spravené, vlastne to bude hlasovanie už aj tak dodatočne a sú tu veci, ktoré by sa dali ešte poriešiť možno aj do septembra. Preto, aby sme dostali kompletnú informáciu, aby sme sa vedeli správne rozhodnúť, navrhujem, aby sme tieto práce rozdielili na odsúhlasenie sú, ktoré boli spravené, prípadne sú skutočne nevyhnutné, aby boli spravené. A k tomu ďalšiemu po získaní ostatných informácií, ktoré nám napovedia, koľko nás budú stáť jednotlivé prezentácie alebo doroky, by sme sa mohli stretnúť pred zastupiteľstvom, pred septembrovým zastupiteľstvom a doriešiť to. V projekte naviac sú rezervy, takže možno, že by sme našli ešte aj iné prostriedky a mohli by sme sa dohodnúť, že ako to poriešime, tie veci, ktoré sú nutné. Navrhla, aby sme sa zaoberali dnes schvaľovaní nielen toho, čo povedala pani Popová, to znamená veci, ktoré teda sú už vyvolané stavbou alebo sú urobené, ale veci, o ktorých vieme, že ich aj chceme dnes schváliť. Napríklad vidím u poslancov, že je taká vôľa schváliť chodník a schodisko k Permoniku napríklad, alebo zemné práce na položenie krajničiek, čo sa týka zasnežovania. Takže, aby sme teda dnes schválili aj také veci, ktoré povedzme nie sú sporné a na september si nechali veci sporné, to znamená, že ktoré, o ktorých dnes nevieme rozhodnúť, ale ktoré by zároveň, to sa ešte by som sa teda opýtala pani Donovalovej, neohrozilo celý ten proces stavby, aby sme to nezabrzdili nejak. Takže nie len tie veci, ktoré už sú urobené, ale aj tie, u ktorých vieme, že je taká zhoda medzi nami, aby, že teda môžu ísť. A ešte som postreč. Pondelok pán Kyselica má celkom dobrý návrh, aby sme nenavyšovali práce na tento firmu, ale dorobili to tak, ako je rozsah tých prác a tie ostatné veci, aby sme si riešili. Tu pochýz položku za položkou a také veľké položky, aké je skorisko Permoniku, radšej s nimi počkať, ako vlastne dopadne celá stavba. A myslím si, že bude cez zimu dosť času, ak by sa k tomuto vrátili a na budúci rok sme niektoré veci aj dorobili. Áno, toto sa dá. Dať priestor, dať priestor podnikateľom, ktorí sú z Kremnice a z okolia, aby sa mohli teraz na to realizovať. Toto je možné, tak ako schodisko, chodník Premoniku, úprava prístupovej cesty v dome pána Janovského. To sú všetko veci, ktoré sa dajú odložiť. Áno, pani Donovanová? Oni ani neboli súčasťou projektu. Neboli? Nie. Tak
prepracované, lebo bolo to zahrnuté do projektu. Kto to žiadal? Zahrnuté do projektu. To by vyplynulo z tej štúdie, že vlastne ten návrh, ktorý bol na námestí stravený, obnoviť zelen, obnoviť chodníky, obnoviť alebo teda vyveniť inžinierské siete, prezentovať pôdorys kostola Pany Márie. To bol vlastne návrh, alebo taká idea tej štúdie, vlastne zachovať všetko na námestí také, aké je v súčasnosti a prezentovať ten pôdorys kostola. Dobre, a potom to chápem, bola štúdia, ale potom kto rozhodoval o tom, čo pôjde do projektu? Kto vlastne dal schváliť, že áno, toto všetko, lebo napríklad do sekretárovej záhrady tiež máme štúdiu a vlastne potom sa budeme baviť o tom, či chceme toto, alebo to nechceme. Takže to sa pýta, že vlastne kto schváloval celý ten návrh, čo vlastne pôjde do toho projektu. No vlastne do toho projektu malo ísť celé námestie. Všetky spevnené bloky, celé siete. Akurát nevyšlo to tak, tak potom sme niektoré veci museli vlastne vyčleniť z toho projektu. Tak sa vlastne nedostalo do rozpočtu. Štúdia bola schválená a tá štúdia sa len prepracovala do podoby projektu, ako technického riešenia. Čiže schválená bola zastupiteľstvo štúdia, lebo kým bola štúdia? Ja sa pýtam, že štúdia bola schválená tam. Že kým bola schválená štúdia vlastne, ako to ešte, ja sa pýtam na to. Ja nebola som tu, takže preto sa pýtam. Ja si teraz toho nepamätám, či sa to nejak schvalovalo, ale proste tá štúdia sa prezentovala. Bola vtedy verejné vypočutia, diskusie, kde vlastne aj občania, aj poslanci súhlasili s tou štúdiou, aby sa teda námestie obnovovalo podľa tej štúdie. A na základe toho sa vypracoval potom projekt a žiadosť o dotáciu. Takže ako neviem presne, že konkrétne ako to schválil, ale bola to taká všeobecná vôľa aj občanov, aj poslancov obnoviť námestie z zmysla tej štúdie. Ja som len projekt videla prezentácii, preto sa pýtam na to, lebo ja som videla hostovú prezentácii projektu, preto sa pýtam, či kto vlastne ako to postupoval. Dobre, ďakujem. Znovu sa vrátim k tomu, že v projekte to bolo, teda aj ten chodník bol v projekte, že? Dobre hovorím. Ale nevyšli na ňo peniaze. Tak preto hovorím, že ak to bolo v projekte, tak som za to, aby ten chodník a to schodisko v Permoníkovi sme ho brali ako prioritu. Lebo ja neviem, mám taký vnútorný zlý pocit, teraz to ja to už hovorím aspoň 5 krát, ale mám taký zlý pocit, že keď sa povie, že však to sa môže aj potom, tak to potom, to sú veľmi zlo, lebo to už potom väčšinou ani nebýva. A budeme tu mať opuchrané o hlavu. To berme to ako prioritu, ako vec, ktorá... Dobre, no, už v pondelok ste navrhovali, že aby sme hlasovali po jednotlivých položkách, ale ja by som to možno skúsila tak, že v každom prípade by som sa opýtala osobitne na Mutnicu fontánu, či chceme robiť už teraz, či tam tých 2000 eur pridáme. Aká je voľa, prosím vás. Alebo to ráda dnes. Tak dobre, kto chce piť sú fontánu už aj teraz, nezvýhne ruku. Príprava je spravená. To je dobre, príprava je spravená. Dobre, je spravená. Zostáva si 400 eur, pretože to už museli spraviť. A ak by som to mohla teda zhrnúť do toho jedného celku, 480 eur voda do fontány, výkopa položených hraničiek, kamerový systém, 240-960 eur, teda prvá, druhá, tretia položka a štvrtá položka prípojky na dažďovú kanalizáciu, čo sme museli urobiť. A to je dohromady je to 4680. A ešte podobne stropu. To je nižšie. No, aby sme...